Да, и здравствуйте, и в копридельшом парте зри Age of War 2. Jo, jednotku som prešiel jak nič, aj na Impossible, ak si nevidel, tak pozri, je na rade bitnúť dvojku a zakopať to raz a navždy pod zem. Túto epištúru, ktorú máte radi vy, ktorú mám rád ja, let's go! Tentokrát na Hard Difficulty, minulé som mediu prešiel jak nič, ideme na Hard. Je to tu, znova odbička, nezabudni, tu je zmenný systém hrania, tu máš Unity, tuto kupuješ PC za XPčka a upgradeuješ si vety, do toho máš turetky, myslí na to, že maximálne 10 populácie, životy a ideme na to zopaknuté, môžeme ísť na to, chlopci, môžeme ísť na to, poďme to zervať. Pane Bože, toto je proste hra, ktorú keď zapneš, tak máš radosť. Je to tak? Áno. Koľko mám peňaží? 2500 goldu, hudbička už fachčí podľa mňa, už ide. 12x20 damage, range 450, egg rifle asi dáme. Má výborný range, nemám tu red spot, čo som spravil? To on spravil? Ešte raz. Som zabudol, najprv si kúp. Až potom vstávaj, ty debil. Strašne drahé to je, všetko je strašne drahé. Dáme tam ten egg rifle, semka. Jaké rýchlejšie všetci to, čo je za rýchlosť, mate bože, poď! Umar ho tým šutrom, ty dementko, okej, to on dáva tie fireboly, tak sa aj poser s tými fireboly zasratí. My potrebujeme ti zlata na ďalšiu turetku. Ježiš, to je strašne drahé a hneď úvod nedávam, to je dobrý hard toto. Toto je hard, akože vážne hard, nejak v jednotke, keď som zapol Impossible, bolo to úplne easy. Poďme na to, 405 zlata ešte môže byť. Koľko stojí expo toto? 7200 expo, to je strašne drahé, to je strašne moc speedy dino. Daj tam dinosaura, do toho klubmena a poďme to rozmátiť. Tá hudbička ma žene pred, ideme na to, chlopci, rozbiehame túto hru. Zas som sa nechal baitnúť, že už pôjde drop, ešte nejde. Strašne malo zarábame, úplne je to, že nič, dinosauria žena rozmáta, prosím ťa, verím ti, pekne. To je damage, that's a lot of damage, to je ono, to potrebujem. Poďme speedy dino, to je výborná vec, to zarába, to ide, speedy dino. Poď, ale však nechaj sa zmátiť. OK, pohodička, akurát v hodine 12 zaučinkoval dinosaurus a ide hudbička. Mátim to všetko, úplne jak nič a zarábame. Potrebujeme 1500, 1750 zlata, aby som mal druhú turetku. To je teraz základ, má druhú turetku. Bez toho sa nepohneme. Bez toho nejdem ďalej proste. A teraz neviem, či miňa tie XP na tie fireboly, alebo ísť z reálšej doby. Radšej fireboly teraz, hej, na tých dinosaurov, keď tu je veľa. To zarobíme, na to veľa zlata a upgrademe turetku a dáme egg rifle za 1500, potrebujem 1500 súrne. Poďte to čo je? To čo? S nejakou ženskú? Tam je toto aj nebolo. On žiadnokol Asal Dina? Tak ty si debil? To kde bere toľko zlata ten dement? A jaké to má tie upgrady? Dino Hut? To ja nechcem ani Asal Dino. Income level to bolo to Super Stonks. Support damage, ježi, ja som teraz zmetený. Turec damage treba, že? Rozmáť to! To mi máte do veže teraz akože to vážne, seriózne vážne mi teraz máte do veže, hej, zerví ho. A žiadne zlato skoro za toto sa poser. Toto je hard, chlops, toto bude hard, toto bude hard. Musím byť poradne smart. Čiže 400 zlata, strašne málo zlata mám a on si proste ide. Ja potrebujem znova Meteorite Rain, ja bez toho sa nepohne proste. Ja potrebujem Meteorite Rain, to je úplne, že náboram priority. Máme zlato konečne, poď tam egg rifle, šláhni druhý. A skúsime možno za tie goldy dať turret damage. A turret range. A kým je to lacné, tak proste dáš si tam tie jednotky. Income level musíme mať, ja chcem income poriadny. On má už ďalšiu dobu, to má poser, on má už ďalšiu dobu. A nechceš sa posrať, koľko? 7 expo, to už dáme. Zdravíme expi, ušetríme. To jaký damage má? Ja som bez šance. To čo je za damage táto nová doba? Ja potrebujem novú dobu hneď. Pane Bože, ja tu skapem, toto je hard. Toto je moc hard, tie expi potrebujem. Pozeraj, Dino žena proti Richiarovi obyčajnému a dostáva. Nakladajú normálne, čo si? Oh shit, ešte aj blesky dáva, to je debilko. To je spotený debilko, ja potrebujem ďalšiu dobu jak sol, jak pašteku na chleba, jak tresku s lečom, proste potrebuješ to tam. Ako budem dávať zase to tlmiacej jednotky, aby to veže zervali a potrebujem aj to XPčka, sú teraz moje benzín, XPčka sú moje palivo. Krásne, ale tie X-randy sú strašne silné, to sa mi ľúbi, to dosť veľký damage dáva. Ja iba takto bránim a treba tých 7000 expo, to je všetko, čo chcem, viac nechcem. 6000, ešte 1000 expo a už ho zervem. Toto je ťažšie, ak sa zdá, ty bolo toto hard a ešte to má Impossible úroveň. Toto by sa mal úplne na pohodu, to Impossible bude problém. A s týmto, keď bude problém, tak Impossible je už vážne Impossible. Ešte 300 a môžeme do ďalšej doby. 300. Poď, tak už to umlať, ešte dvoch, no, bum, ha, hu, a poďme na to, guard,
To bola tuším sračka, či? Ja si už nepamätám. Super Spartan za 110, to je dosť lacné. Treba ten ďalší turec za 3000 zlat, to už nie je až tak veľa. Poď na to, vyrábaj nových a zerávaj starých. Toto musíme dať s tou hudbičkou v ušiach, ti hovorím, to je bez problémov. To zerveš proste s tými Egg Huntermi na streche, s tou novou dobou, s tými rytiarmi. Nemajú šancu, to dáme. 8000 explodujú naše doby, musíme rýchli. A bredovať už nejdem damage turečiek, lebo to je strašne drahé. Support damage, ktoré, čo je to? To je infartry damage, alebo čo je to za damage? To je support. Tak zvýšime support damage a je support range. Ty musíš kúkať, že aký sú. A podľa toho upgradeovať. Teraz mám tých Spear Spartanov upgradenutých, hej? To je dobré, lebo za rovnakú cenu sú silnejší. Je to smart. Keď to je hard, musíš byť smart. Ináč ťa zerve proste. Tie vajca sú strašne na pomoci, to je úplná pecka, tie vajca sú super, ja verím tomu, že to dáme, chlapci, toto ubránime. Si povieš, toto ubránime a dáš to. Vieš, že má zatiaľ strašne veľa života, toto je super. On má ďalšiu dobu už ten debilko a nechceš sa posrať. On strašne rýchlo ide, strašne rýchlo, on už má normálne, ty vole, dobu púšťovú, dobu egyptskú, dobu faraónskú. To je koka, odkiaľ bere to zlato, ten debilko. To má týchto egyptianov posratých. Čas na Sword Spartanov, lebo už ma sereš. Pozeraj, on má tie stekačiky na travu a roztekajme s tým hlavu na tie jany. Čo si není, aspoň 20 zlata mi dá za to, ty debilo. Do ďalšej doby ešte 2000 expo. Strašne rýchly je. Ja nemám ani zlato, ani nič, úplne je to hard, ty vole. Ale zatiaľ bráni pohode, životy mám, tak neriešim. Skrečkujem si zlato, aj XP, to pôjde. A nemám už taký damage, ten sekáčik. Taká pomalá doba, egyptská. To pôjde, ale ten dohova, to nie. To ani sem nechoď, ani sem nechoď, ty vyhovada. Toto ma zerve, to robí tie blesky tučin, či ako nie? Čo to robí? To ma nabodne od spodu. Pane Bože, ešte si mám tie vajca. Zafúku ďalšia doba. Myslí na to. Tam nakúpime turetky v ďalšej dobe. Až v ďalšej dobe, hej? Zatiaľ si ale ideme, toto je hard, akože toto ako pôdička. Ja už som skúsený Age of War player, chlapci. Už si idem. Tu máme to, ubránime tými vajcami. Vajčáci, posratí, pomeď ďalšia doba. A ja sa poser, priest. Počkaj, tu si priesti, to si fireboláci. To sú tí nastratí fireboláci, čo mi sekajú do veže. Z obdialeč, dementi, choďte do faka. Zmizni, neznášam tú jednotku. By som zakázal. Ešte Firebody dáva ten degeško spočený. Ja musím ďalšiu väžu a strašne drahé to je. Tohto Big Birda chcem, to stojí dokopy 5500. Mám 5000. Do faka, toto mi mláti do väže. Hovada, 5500 potrebujem silno. Anubisa, dáme tu nejaký koň ide proti mne. Pane Bože, on je strašne dobrý tento hard. Toho koňa zerví a to pôjde. Rýchlo zerví toho koňa, potrebujem zlato. A nemlať ma tým Firebody, tým koks spočený. Kde máš tú hlavu na rytí, debilko? No počkaj, nemám XPčka na onu, počkaj, bum, bam a je to tam. A poj, nemám XPčka na tú špecialitku, to treba rýchlo zervať. Zatiaľ som v pohode, zatiaľ som v pohode, ten Big Beard zdá sa, že je celkom big. To ubránime, to ubránime, toto ubránime, ti hovorím ja. Iba tí fireboláci ma serú strašne moc nehorázným spôsobom. Všade sú kone, to čo mi ty chce naznačiť ten debilko, aspoň že veľa zlata to dáva. 7k goldu, skúsim ja poupgradovať toto. Bam a dáme tam šajtov vtáka. To je dosť dobre, to je dosť silné. Akurát vajce má väčší dostrel. Čo teraz? Šetríme 9000, už bude ďalšej dobe? Ja ho predbehnem? To by bolo dosť cool. 9 XPčok a som ďalšej dobe? Ja som udávač doby, vy dementi. Ja som udávač doby, ja som pro. Ti hovorím, proste. Ja som zničujúci ničiteľ v tejto hore. Ja som pro, nemá šancu, ty debil. Ty si daj týchto hlaváčov, ja ťa seknem týmto paroháčom. V dobe hradovej. Ty debilko, toto je tak easy hra, chlopci, to je tak easy hra, strašne. Metal katapult, ty vole, rock katapult, dám si mental katapult, za chvíľu, ty dement. Treba 10 tisk zlata, to dáme jak nič, ale mohol by aj on upgradenú dobu, aby som mal viac zlata. To je kľúčová vec, čakať kým super upgradenú dobu, aby som vás zarábal. Ale pohodička, vidno ten skill, nie? Halo, halo, aspoň taká hra mi konečne ide, že by? No ja som šťastný, čo si? Aj veľa života na veži proste, úplne som profi. Ďalšia doba, 10 XPčok, ja už pôjdem do odvedoby vyššie od neho. To čo je? A tí Big Beardy si idú, tí tam plujú, tí vole paraniak z balkóna. Nice. Už má konečne super ďalšiu dobu, aha, hard, hard? Pane Bože, pohoda. Úplne som vytešený z toho. To je taký strašný damážos. Taký demage. Ja viem, že to furt hovorím, ale som z toho úplne úžasnutý. Ja aj nepoužívam špeciály, proste to je také pohode. To je také easy. Support by som mohol zvýšiť damage, ale ešte nie. Ja chcem skôr tú turecku, to bude väčšia vec. 4 turecky, to už je niečo. Jaký postavím turecku, tak už bude ďalšia doba. What the fuck? To je zabité strašne.
To sa neopatrí na tej špeciali, to sa robilo minulé zle. Ja som nevedel, že to stojí tie XP, lebo ja potom strašne pomarním z domov, lebo jeden špeciál stojí 4K a ďalšia doba 10K, to je strašný nepomer podľa mňa. To je ako, to je nelogické dávať tie špeciály úplne. Pozeraj, teraz mám 10K XPčok, teraz potom to dám ďalšiu dobu a ja už mám ty vole dobu palmovú a on má ešte stále dobu tú hradovú a dáva šipy jak debilko, to je úplný kok. On je strašne rozumný, rifleman, už mám normálne gateman, swordman a nemá šancu proste, ty peče, koľko stojí turet? Large cannon už proste za 4K. On ma zerváva? Tak to choďte. Daj mu do hlavy, prosím ťa. Potrebujem 11K. 11K potrebujem. To čo sem ide, pane bože? Pošleme nájta. Neviem, si to kto ho používal, ale dáme mu šancu. Potrebujem 11 zlata. To keď rozsekám týto hovado, tak budem to mať. Rovno kúpim spot a sem pôjde large cannon za 4K. O, luxusný. A ďalšia doba za 11 000, iba lacno je. Proste... pohoda. Keby to malo väčší dostrel, ty vole, títo vtáci mi tu zaspia. Aký robí ten koň? Ooo, dobrá sekera, dobrý si. Sa vyplatilo? To seká jak nič. Škoda, že není viacej podvežov, aby mohli plúviť tí ptáci, ale to je jedno. No poďme. Jaká banda zelená, čo ide, hen, čekuj to. Pohody. Easy money. Ešte jedného a poďme na to. Large cannon je môj. Bum. Jaký dobrý. On je... aha. Dobre, delovice, parádice, čo si? A jedeme. Wow, to je výborná vec. Čo si? A ten demage, čo má, oh god. Už iba zvyšovať nejak ten range a damage na 1700, to je dosť dobrá cena. Za chvíľu ďalšia doba proste a on ešte furt trčí v tejto zámkovej. To je taký noob. Poprosím nejakú impossible verziu impossible. Nech to je nejaká výzva, však ty vole. To je neuveriteľné, nejak dávam. Ešte zvýšim túto damage. A to je úplne koniec. To je, ja už nemusím pomaly nič robiť. Iba si úbečku užívať. Tie turecky zničia celého toho zlatého vtáka. Ja idem do ďalšej doby. Presne teraz bum. To je už doba Černobylska. Pane bože. To je už predposledná, že? What the fuck? Zvýšime range. Nice. Sa mi ľúbi, že nezdražujú sa jednotky každého dobu jak v jednotke. A keď je to podľa mňa potom vacej easy, neviem. Vieš čo, v tejto dobe nič nebudem kupovať. Žiadne turecky. Počkám na poslednú. Našetrím si. On je v ďalšej dobe už? Čo si? Zatleskáme. Taká pohoda. Taká pohoda. Pohodára. Jak nič. Zatiaľ si pozvyšujem turecky v tejto dobe a v ďalšej kupujem maximálne turecky. Všetky 4 na max a zerveme. Jak nič. Počkaj, musím vôbec dávať jednotky? Asi, a musím, lebo dávajú trošku damage na väžu. Zas nemôžem to podceniť, nekryč hopky, neskáčeš. Dáme ture damage, krásne. To čo tu bomby lítajú? On nevie hrať túto hru proste, on nevie hrať túto hru. Bro, tak by som chcel túto hru online multiplayer, pecka proste, to by bola taká strana, to by bolo tak super toto raz multiplayerovo. To by proste malo také úspechy, také dačo, musí byť, že to taký úspech musí mať. Strašná sranda. Tu už dovolím zvýšiť game speed na dvojku, lebo už to je tak easy, až tak easy. Ani žiadne zaváhanie, to je podľa mňa prvý pár po dlhej dobe, kde nebolo zaváhanie a idem si proste. Od začiatku do konca. Na, 2 spolu, posledná doba, mystická, to je maximálna. To vajce sa mi nechám, mám taký pocit, normálne to by tam malo ostať ako pamiatka na moje začiatky. A Heavy Plasma stojí 7K goldu a to bude jeho konečná. No poďme, ale zase nemôžeme to podceniť, lebo má zervu kone. Má zervu, má kone. Pozor na to. Mám maximum tie turecky. Asi už nebudem zvyšovať nič. Ten income nemám ja... Pane Bože, ja som debil. Aj som zabudel. Ten income treba na max. A dám ešte toto vylepšenie, aby som mal God vrat a s týmto zároveň bez. God vrat. Klasika. Toto je zabijak, proste čekuj to. To je úplne proste totálny zabijak. Debakel, jak svin. Tanky už idú, pane bože. To bude zlata. No poďme parádne zarobiť na tých tankoch. To sú easy zárobky toto. Keby tu bol ten emot jak v Royale, že tanks, tak nemu to šláhnem. No konečne predáme jedného vtáka, dáme tam rovno toto. A jedeme. Konečne už je na maximálnej dobe. Konečne pôjde zlato, ďakujem. Bude, to je rád. Dáme tam asi toto, nie? Dáme tam toto. To bude tak biolit, ty vole. Pozor na tých pláši, ty vedia uberať aj do vežičky. Na nich pozor. Na nich jediných treba dáme pozor. To sú hovadá. Tuším nejaké free goldy idú k veži. To je pecka. Predáme ďalšieho vtáka. Bum. To je demage, ty vole. Vá, kde bere toľko zlata tento debilko? OK, mám maximálne, čo môže mať, vajta si sem nechať a poďme šetriť. Na zrvávačku. Toto by sa mal používať, však XPčka ho nepotrebujem. Pane bože, ten čo tu... Pane bože, OK. Tak to bude hard. Musím unlocknúť toho super soldiera. Vám unlocknutý a teraz našetriť.
aspoň na dvoch a zatošľahom tých demetných vedcov a to pôjde. Strašne pomaly idú tie goldy, ty vole. No myslím, že je čas, chlopci. 20 zlata, počkáme, kým sa dobije špeciál a vyčistíme cestu. Tomuto god zobrať. To bude világoš. Treba teda nájde na dýchu celej. Treba, musíme. Už sa si nemôžem srať. No a myslím, že je čas, spomeň na to. Má to strašne dlhý tréning. Ale to nevadí. Poď, ty stroj. Si stroj. Pane bože, zerví mu hlavu, to je pecka. Do toho dáš týchto dozadu. Úplne doplná. A potom vyčistím cestu, hej? Aj keď mohol by som, počkaj, keď sa naplní. A vyčistíme mu cestu, však tomu nič neubúda, ty vole. Pomeň na to, chlapci, čistíme cestu. A jedeme. Ideme na to. Máme plno normálne, úplne, že plná populácia. Dvaja roboti, nemá šancu. Pozri na to. Bum. Do toho títo picháči, to je pecka. Wow. Pozri na to. Tá vieža ho seká, ale nič sa nerobí, to je úplne zničujúce. To je zrávačka, jak sa patrí. A teraz títo všetci osmi. Pôjdu do veže rovno. A to je jeho koniec. To je tvoj koniec. Čo je to za jednotku? To je anti-armor? Tak počkaj. Anti-armor damage na maximum. A práve si skončil. Jeden mi skapal. Nevadí. Pozeraj, anti-armor útočí. Do veže. Krásne. Luxusný play. Hard. Nemá šancu. Zrávačka, jak sa patrí. Boom. Prepichni mu vežu. Svojim laserom. Dovidenia, do počutia. Čus. Endešlos, epic win. Je to tam, chlapci, pohoda. Padol, počkaj, nekej drop. Ne. Že by to ubránil. Tohle. What the fuck. Okej. Naťahujeme. Si predlžuje zbytočné smrti, debilko. No, poďme na to. Druhý pokus. Už musíme. No, brán sa teraz, ty debilko, skončil si. Už skončí, už skaptam. Bum. Chlapci, ak sa páčilo, nezabudnite vylajkovať a dajme si ešte insane difficulty, ktorú verím, že zarobáme. Ak sa páčilo, lajky, odbrz, zláčky, majte pekný deň. Ľučte sa mi výpko. Čus. Hej, Joe Var, je to vidno? Je to vidno. Ebne mať.